Aj keď nie ste doma, tento dom máte stále pod kontrolou. Kompletne zariadený inteligentný dom len pár minút od Bratislavy? Presne taký pre vás mám. Upravená záhrada a automatická závlaha ovládaná cez aplikáciu ušetria množstvo času aj starostí. Miesto, kde si môžete po práci oddychnúť a deti, tie sa môžu do sitosti pohrať. Otvorený priestor, dostatok svetla, vchody z každej strany. Podlahové kúrenie, klimatizácia na oboch podlažiach, krb pre tú správnu atmosféru. Jednoducho pohodlie počas celého roka. Toto je presne ten typ kuchyne, ktorú oceníte každý deň. Samostatný priestranný šatník alebo že by ďalšia izba, to už je na vás. Inteligentná domácnosť, všetko jednoducho cez mobil, zabezpečenie, kamerový systém, jednoducho technológie, ktoré vám zjednodušia život. Ivanka pri Dunaji, tichá lokalita, príroda, cyklotrasy, všetko na dosah. A cesta do Bratislavy alebo na diaľnicu len pár minút. Viete si predstaviť, že toto by bol váš nový domov? Ak áno, tak sa mi ozvite.